Dobrý deň, milí zákazníci a vážení dodávateľia. Dobrý deň, milí zákazníci a vážení dodávateľia. Dobrý deň, milí naši. Znovu. Klapka 1, 2 vlastne už 3. Klapka 3. Dobrý deň, milí zákazníci a vážení dodávateľia. Dole, dole, stop. Trošku hore. Dobrý deň, milí naši. Prečo tam vždycky poviem to naše? Sme spoločne dosiahli že v následu... Majte sa Čo som vlastne chcel povedať? Nižšie, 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 nižšie. Počkám, aký sa to treba. Musíš ísť trošku nižšie, trošku tam. Verím, že aj v nás... Blá, blá. Ahoj. Nie, zase. Dobrý deň, milí naši. Kukači. Počas znovu. Aby sme vyvrcholenie súťaže, je to nižšie. Lebo nedokážem na tú vzdialenosť zaostriť poriadne. Čo to nie? Ale toto by som tam mal dať, to je dobre. Vaša dôvera. Vidíš, tam už som sa pomýlil. Znovu. Nižšie. Zabel. Milí naši. Nie, znovu. Stopni to. Kúkaj aspoň na mňa, lebo ak už že sa kúkáš tam, tak viem, že... Verných zákazníkov. To by som mal potom dať do titulkov, ne? To neprečítam. Milí naši sledovači, milí naši zákazníci, kamaráti, aj všetci, ktorí... Znovu od začiatku.